Takže ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska to bude video z Robloxu, čiže rozsáhle lietadlové. A ideme si tu spavnúť lietadlo. Čakajte. To nefunguje. Čakajte. Neviem, ale je tu nejako veľa hráčov pripojených, tak neviem. Mne sa nič, proste, ani ovládač, lebo je tu veľa hráčov, ja za to fakt nemôžem. Je fakt, ja za to nemôžem. Sa mi nič proste, Počkajte, troška zastavíme videjko. No takže ľudia, tu som, museli sme sa pripojiť na iný server, pretože nám to nejako nešlo. A dajte si Ford Model Airport. Hej, to je proste mega. Troška sa vám to načítava. Počujte tento zvuk, už je to... Dobre, to není auto, to ide. No, vidíte, už to funguje. Čo si spawníme? No to je cestu, čo havrovala pri Humenom. My si dneska dáme Boeing 787. Čiže gratulujeme Boeingu, ktorý je zamknutý. No, máme tu, až tu máme Cessnu. Máme Boeing 47. To je dobré lietadlo, ideme na Boeingy. Ja mám Boeingy. Musíte si zapnúť energy aj kontrolky. Tak. Joj. Také dáte. Joj. Neviem, čo to bolo. A ľudia tu sa rozlietávali. Nie! Nie! Čo mám robiť? Čo mám robiť? Viete, čo máme robiť? Čo máme robiť? Počkajte. Tak, dobre. To som povedal. Počuj, dobre, tu je brat. A dneska si ešte ideme spavnúť. Ešte raz ideme na to. A ľudia, dúfam, že už sa nepomýlim. Kontrolky, energia, dáme si výjev. Hej, toto je mega. Vy si musíte dávať výjev, aby ste potom mohli sledovať, že kde letíte. S týmto sa otáča lietadlo. Dobre, brzdi. Kľudni sa. My ste naučili aj brzdiť ľudia. Sme jak na tom. Dobre. Ideme. Rozbiehame v plnej rýchlosti. 3, 2, 1. A vzlietame. Nie. My sme havarovali. Čakajte. Ja musím vypnúť si výjev. Čakaj, si vypnem výjev. Aj kontrolky. A ja to musím vyhodiť. Mne sa to nedarí. Počkajte. Aha, tu máme Boeingy. Super. Čo si máme ukážte toto. Tu máme niektoré stíhačky dokonca. Neviem, ja si možno spavnem MiG. Airbus. Si ideme na Airbus, ktorý je zamknutý. Všetky tie dobré lietadlá zamknete. To nie je normálne, akože fakt. Už to ide do kurní. Tie najlepšie lietadlá furt zamknete. Nenormáliš. Čakajte. Toto je dobré lietadlo, to by som si aj išla hneď s tým zalietať. Ale ľudia, ja si musím dať toto lietadlo. Iná šanca není. To je blbosť, počkajte. Tu máme ešte veľa lietadiel, napríklad ako Boeing. Boeing, super! Konečne niečo normálneho.
Konečne. Čakajte trošičku. To musím upraviť. Tak, super, mega. Ideme na kontrolky. Energiu. Už dúfam, že už sa mi to podarí. Naberáme veľkú rýchlosť. Lietadlo sa musí veľmi dobre rozbehnúť. By mal dobrý rozjazd a let. Dobre. To už musíte zabočiť. Veľmi opatrne. Počkaj, kľudni sa. Toto bude neštartovať sa teda. Ježiš, to jak vyletelo, jak zdúchlo. Dobre, ideme na to. Pomalej sa rozbiehame. Dojdeme. 3, 2, 1. Joj, mohli ste vidieť pekný záber toho lietadla, jak sa tu točí. Uj. Zdochlo. Dajte si preč. A ja som zase noob. A tu máme... Ideme na Cessnu, čo ho brala pri Humenom. Takže fakt. Musíte si zapnúť energie aj kontrolky. Dáme si výjev. A ideme. Poď, Cessna, bojuj. Keď si hovorovala, ale musí to bude to také srandovné lietadlo, také malé, kde sa zmestia iba dvaja. A idete hore. Joj, tu si ideme robiť takéto dneska tričky, už nechcem hovoriť dole, čiže to môj. Čakaj, hore je? Nie? To zase nám... pozrite, čo sme urobili. Joj. Čakaj, ježiši. Počkaj, keď dáme flip. No, vidíme. Joj. Nerob piruety. Tak. Cessna sní, no to by zvládala takéto cesty. By mohla chodiť v pohode. To na to akože fakt nestojí. Toto lietadlo stojí za niečo. Pozrite, jak sa na to pekne už točí. To sa spadne. To hovoríme, to spadne. Pozrite, čo robí. Tomu lietadlo šíbe. To letí raz už do vojdu. Nie je normálne. Takže fakt. Jak sa musíme vrátiť? Sa musím vrátiť. Čakaj, flipni sa. Tak. A už letíme. Vidíte, aha, už letíme. Ježiši, on sa zase... Nie. RIP. Cessna. Bojovala, dobre. Ja nie som asi najlepší. To... Neviem veľmi dobre ani ovládať lietadlo, čo na nej vidno. Ľudia, teraz dáme menšiu pauzu. Ideme do novej hry. Troška prešla zmena s tým, že sme prišli zahrať Brookhaven. Takže sa nám to načítala. Ja nemôžem, akože fakt za to. No, už sme tu. Mega. No a ľudia. Hráme Brookhaven ako často. House. Dom 18. Ideme sa tam pozrieť. 15, 16, 18. House. Bydlo.
Kam to budem reálne schovaná. Dobre, kúpime si tu dom. Tento youtuberský. No dneska budeme hrať aj Minecraft. Alebo aj zajtra. Ešte dneska bude stream. Ja si tu potom premeniam ešte farby. Zvyknem si. Sa nudím. Brookhaven. Tu nejde zatvoriť. Však sa mi tu kradnú. Dobre, už v pohode. Že si tu mení aj farby. Tým, aha, pozrite, aké je to tu nádherné. To štúdio by sa nám hodilo. Keď napríklad aj také tá farba. Aha, o ničom. Jo. Skúste si dať žltú farbu. Ja som za klasickú metódu, keďže obľúbená farba je fialová. No. Vidíte. Tu môžeme akože hrať Brookhaven. Hej, akože fakt. Tu máme green screen. Dve tieto. To je statív a mobil na tom. To si môžeme meniť green screeny. Ako môžete vidieť. Máme tu napríklad mesto. Keď sa to postavíte, tak vyzerá to, že ste akože v meste. Musíte byť veľmi akože fakt tomu blízko. Jak? Sakra. Jak sa mám otočiť? Tak. No, nie. Tak. Takto. No a teraz môžete to tu veľmi pekne vidieť. Si možno to dám aj na miniatúru. Čiže menšia. To si stiahnem a no dáme si green screen a aj tu vytiahneme. No a ľudia, pomaly bude koniec aj videa, čiže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A my sa vidíme pri ďalšom videu a dneskajšom streame, ktorý bude presne o 7, čiže o 19. Takže zatiaľ čus, dávajte like a odber.